Tak, drahý môj, toto je moje hlavné jedlo. Pane Bože. Mňa skoro trafí šlak. Nemáš rada pečenky? Nenávidím pečenky. Ja proste mama za to zbila normálne, že som nechcela jesť pečenky. Toto je proste instantná bitka na tanieri pre mňa. Nepáči sa mi to vôbec. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.